Keď chcú navariť rýchlo... Vaša rýchlosť je výborná, musím povedať. Rýchlo, mami, rýchlo rob. Musia byť v kondícii. No ako sa dostaneme do kondícii, že poďme, to, poďme. Tak to bežíš, hej, tak toto. Výdych. Vyhrá paprikáš bez papriky? Netreba tú papriku zobrať? Nie, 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 no a? Alebo špagety s kukuricou. Zober si denko, zober si nožiček. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.